Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v stredu 17. apríla. Udalosti dnes vybral a komentoval Filip Obradovič. Ja som Braňo Bezák. Dnes o Matovičovom pomníku, o tom, že grandiózny Danko je Ficova príležitosť a o tom, že u Žilinku všetko podľa plánu. Poučet bez poplatku nemusíte letieť do banky. Založíte si ho online a pribalíme vám k nemu bonus až do 150 eur. Za presun z inej banky, za platbu kartou, aj za využívanie Smart služieb Plus. ČSOB Smart účet si komfortne založíte a komfortne cestujete. ČSOB. Pre vás osobne. Je to 10 dní, čo Robert Fico tesne po prezidentských voľbách vyhlásil, že ozdravenie verejných financií sa stáva nosnou témou vlády a oznámil vyššie dane z tabaku a sladených nápojov i svoj zámer osekať zamestnancov štátnej správy o tretinu. Vláda potrebuje zohnať na budúci rok 1,4 miliardy eur, lenže spomenuté vyššie dane predstavujú v úvodzovkách iba 100 miliónov a ani to prepúšťanie nie je žiadny zázrak. Preto bolo jasné, že tu nekončíme a musia prísť na rad ďalšie opatrenia. Tomáš Taraba, podpredseda vlády, minister životného prostredia a postrach Andreja Danka, teraz ako prvý z koalície pre postoj hovorí o istote, že okrešú aj prorodinný balík Igora Matoviča. A nie je sa veľmi čo čudovať. Všetky kľúčové argumenty sú na ich strane. Igor Matovič sa rozhodol, že keď už nič iné, aspoň si postaví pomník, ktorý sa bude ťažko búrať každej vláde, ktorá po ňom príde. A predstavil nápad rozdávať 200 eur na každé dieťa. Aby nebolo pochýb, že to myslí vážne, vyhlásil, že to presadí, aj keby mala na tom padnúť vláda. A presne tak sa aj stalo. Okrem dramatických politických konsekvencií, tu však máme aj tie ekonomické, ktoré nemožno obísť. Základom Matovičovho prorodinného balíka je, že rodič dostane na každé dieťa 60 eur rodinný prídavok a 140 eur daňový bonus mesačne. Vtip je v tom, že toto je ideálny scenár a na to, aby ste sa doň zmestili, nemôžete zarábať málo. Čiže Robert Fico a jeho ministri ako prvé môžu hovoriť, že Matovičovo opatrenie nie je ani férové, ani sociálne, pretože tí, ktorí to potrebujú najviac, dostanú menej ako tí, ktorí zarábajú nadpriemerne. S tým súvisí aj druhý argument, že ide o plošné rozdávanie peňazí, ktoré ignoruje princíp adresnosti. Teda pomáhajme tam, kde naozaj treba a nie všetkým a bez rozmyslu. A keďže sme v krízovom stave, dá sa ísť ešte ďalej. Matovičov balík predstavuje približne 1,2 miliardy eur ročne. Drvivá časť z toho, okolo 800 miliónov, je vyšší daňový bonus. Toto sú peniaze, o ktoré prichádzajú samosprávy. Štát im ako kompenzáciu slúbil po 300 miliónov v minulom i v tomto roku, ktoré mu však niekde inde chýbajú. Mestá, obce a župy sa museli prispôsobiť nové realite a zvýšili ceny za svoje služby, čiže chodníky čistia a lampy svietia, ale stále sa bavíme o stovkách miliónov eur, ktoré sa rozdávajú ľuďom bez rozmyslu, a to len preto, že si líder obyčajných ľudí opantaný mocou povedal, že môže. Igor Matovič rozumie číslam, vedel, čo činí a že kritika ekonómov sedí. Preto nakoniec prišiel s fintou, že balík, vyššie prídavky aj daňový bonus, bude platiť 2 roky, do konca roka 2024. Tak, aby o jeho osude nakoniec rozhodla budúca vláda, na ktorú potom bude môcť hulákať, že berie ľuďom sociálne istoty. Robert Fico kade chodí vraví, že nesiahne na sociálny štandard, no zároveň vie, že keď nezačne riadne konsolidovať, povedie krajinu k bankrotu. Nie je to ideálna situácia, ale ak sa naozaj odváži Matovičov balík výrazne okresať a urobí to rozumne, nie je to nič, čo by nedokázal ustáť. Smer ani Hlas za Matovičov balík v parlamente nehlasovali. SAS preň odišla z vlády. Progresívne Slovensko aj KDH nemajú prečo namietať a krik Igora Matoviča, ktorého majú voliči vládnej koalície za zlo, Ficovi a jeho vláde ešte aj pomôže. Len do toho. Andrej Danko sa prihlásil o slovo v pondelok minulý týždeň, len pár hodín potom, ako Peter Pellegrini vyhral prezidentské voľby, a povedal, že jeho strana je pripravená rokovať o podmienkach fungovania koalície do budúcna, keďže sa zásadne mení politická mapa. A odvtedy voliči vládnej koalície s napätím očakávajú, či sa tento mimoriadne obľúbený politik a statný rétor stane tým, čím už raz bol a čím by minimálne podľa vlastného úsudku mal byť, teda predsedom parlamentu.
Robert Fico opakuje, že by to bolo pre stabilitu koalície najlepšie riešenie. Hlas to odmieta a zároveň priznáva, že bez SNS sa nikam nepohnú. A keďže sa dohodnúť teraz nevedia, rozhodnú po eurovoľbách a inaugurácii Petra Pellegriniho v druhej polovici júna. Začala sa pozičná hra vo vnútri koalície, ktorá môže mať len jedného víťaza. Andrej Danko bojuje o prežitie. Celý jeho svet sa točí okolo toho, aby získal v koalícii medzi silným hlasom a ešte silnejším smerom taký kus koláča, ktorý by mu zabezpečil adekvátnu funkciu a primeraný vplyv. Poviete si, že ledva preliezol do parlamentu, má 3 ministerstva a ako podpredseda parlamentu šoféra s limuzínou. Ale to je málo. Danko je síce predseda koaličnej strany, ale keď nemáte riadnu funkciu a dostatok sebavedomia, prichádza strach, že vás tí silnejší postupne zožerú a nemusíte byť ďaleko od pravdy. Robert Fico vládne štvrtý raz. Raz vládol sám, 2 razy s koaličnými partnermi a v oboch prípadoch to jeho koaliční partneri neprežili. SNS na čele s Andrejom Dankom a so 4% v prieskumoch je na najlepšej ceste v tejto tradícii pokračovať. A potom je tu diskomfort, ktorý môže pociťovať vo vlastnej strane. Samozrejme, poistil sa, ako sa len dalo, ale lojalita straníkov má tiež svoje medze. A keď sa z pragmatických dôvodov rozhodnú, že by bolo dobré ho vymeniť, povedzme za agilného ministra Tomáša Tarabu, nezabráni tomu. Poznáte tú teóriu o väčšom psovi. Byť predsedom parlamentu druhým najvyšším ústavným činiteľom je vecou prestíže a ega. Ale v prípade Danka aj pocitu, že politicky žije a je niekto. Peter Pellegrini a jeho hlas nemajú prečo ustupovať. Stačí sa pozrieť na spoločnú tlačovku, kde sa koalícia postavila za Pellegriniho v posledný deň pred moratóriom pred druhým kolom. Andrej Danko, ktorý Pellegriniho sproste ponižoval od začiatku roka, nie je obľúbený v kolektíve a to sme k nemu ešte milosrdní. Počty v parlamente sa nijako nezmenili. Áno, SNS to teraz hrá na to, že sa nakoniec za Pellegriniho pred druhým kolom postavili a dopomohli mu k víťazstvu. Taraba vraví o jeho grandióznosti, ale to sa dá ľahko odraziť. Stačí všetkým zúčastneným pripomenúť, že nebyť rozhodnutia Pellegriniho a hlasu v októbri po parlamentných voľbách, SNS by si dnes nepýtala viac, ale drala by spolu so Smerom opozičnej lavice. Nebyť Roberta Fica, táto téma by skončila do 5 minút. Ale prečo by ju zastavoval, keď vidí príležitosť? Keď vraví, že Danko ako predseda parlamentu by pomohol stabilite koalície, uznáva, že má právo byť frustrovaný a rozumie mu. Keď to vyjde oslabý hlas, čo je jeho politickým cieľom? Keď nie, povie, že robil, čo sa dalo. Danko si netrúfne na Fica a Smer vždy pôjde po hlase. A keď si opäť niečo vypýta, k čomu iste príde, predseda Smeru chápavo prehodí, že tomu rozumie a je to na hlase. Fico nemá čo stratiť, vie, že ani jeden koaličný partner vládu nepoloží. Čo je zároveň ideálna situácia, ak sa vaši partneri rozhodnú ísť si po krku. Nie je dôvod ich zastavovať, treba ich posmeliť. Hádky o funkcie nevyzerajú dobre. Ľudí otravujú, pretože nimi politici vysielajú signál, že sa starajú len o seba. Ťažiť z toho môže len ten, kto sa tvári, že s tým nič nemá a je nad vecou. Teda Robert Fico. Prokurátori Matúš Harkabus a Daniel Mikuláš, ktorí dozorovali prípad vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej, sa k 30. júnu vzdávajú svojich pozícií. Obaja po zrušení špeciálnej prokuratúry žiadali generálneho prokurátora, aby ich preložil na krajskú prokuratúru v Žiline, kde pôsobili aj v minulosti. Ten im nevyhovel. Harkabus sa preradil na medzinárodný odbor a Mikuláša na netrestný úsek v rámci generálnej prokuratúry v Bratislave. Ani jeden z nich už nemal dostať trestné prípady. Ako vraví Robert Fico, všetko ide podľa plánu. Keď vládna koalícia predstavila zámer zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, generálny prokurátor Žilinka nijako nenamietal. A keď pozbieral odvahu niečo povedať, verejnosť i dotknutých prokurátorov upokojoval tým, že posilnia krajskej prokuratúry a všetkým zostanú prípady, na ktorých pracujú. Harkabusovi a Mikulášovi síce zostal prípad Kuciak, ale dal im neadekvátne miesta v Bratislave, odopreli možnosť pracovať v tom, v čom sú dobrí, a keď žiadali preklad do Žiliny, odkiaľ pôvodne išli do Pezinka na špeciál, zamietol trvalú i dočasnú možnosť s vysvetlením, že tam nie je miesto. Čo nie je len v rozpore s tým, že krajskej prokuratúry potrebujú posilniť týmy, keďže celá agenda zo špeciálnej prokuratúry sa presunie na ne, ale ešte aj priamo v Žiline sa našlo miesto pre nového námestníka krajského prokurátora Martina Kováča, ktorý pôsobil na okresnej prokuratúre v Martine. Inými slovami, Maro Žilinka si z nich robil dobrý deň a postaral sa o také podmienky ich práce, ktoré im uľahčili na dobro odísť.
Harkabus s Mikulášom nie sú výnimky. Žilinka takým istým spôsobom odstavil bývalého špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica i jeho kolegov. Len pripomíname, že ide o prokurátorov, ktorí dozorovali prípady najvážnejších zločinov na Slovensku, nielen politickú korupciu. Ak k ním takto pristupuje generálny prokurátor, možno to vysvetliť len dvoma dôvodmi. Buď si rieši vlastné komplexy, alebo dobre rozumie mocenským siločiaram, vie, čo sa od neho očakáva na úrade vlády a podľa toho sa zariadil. Napriek tomu, že Maroš Žilinka urobil všetko preto, aby prokurátorov vyštval, môže hovoriť, že prípad vraždy Jána Kuciaka obom prokurátorom nechal a ak by im tak veľmi na tom prípade záležalo, zotrvali by aspoň do času, pokiaľ by nebolo jasné, ako rozhodol najvyšší súd. Môže hovoriť, že uprednostnili svoje záujmy pred záujmom verejným, pretože vyriešenie tejto vraždy presahuje ich nepohodlie spojené s dochádzaním do Bratislavy či nižším platom. Nebudú to úplne márne argumenty, ale nič nezmení na tom, že zodpovedný je on. Po účet bez poplatku nemusíte letieť do banky. Založíte si ho online a pribalíme vám k nemu bonus až do 150 eur. Za presun z inej banky, za platbu kartou, aj za využívanie Smart služieb Plus. ČSOB Smart účet si komfortne založíte a komfortne cestujete. ČSOB. Pre vás osobne. A teraz ešte správy jednou vetou. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok bez udania dôvodu odvolal 5 členov rady pre mimovládne neziskové organizácie. Ide o expertov, ktorí v tomto poradnom orgáne vlády mali štatút osobnosť občianskeho sektora. Väčšina Slovákov považuje členstvo v EÚ za dobrú vec. V novom eurobarometri to povedalo 55% ľudí. Slovensko sa v tomto ukazovateli pohybuje okolo európskeho priemeru. Najnižšie čísla namerali v Rakúsku a Taliansku. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková neplánuje prehodnotiť zrušenie benefitov na zuby. Opozícia ju za to kritizuje. Ministerka tvrdí, že to bola dohoda s poisťovňami aj ministerstvom financií. Miroslava Lajčáka nominovali na post veľvyslanca Európskej únie vo Švajčiarsku. Potrebný je ešte súhlas tamojšej vlády. Slovenský diplomat by sa funkcie mohol ujať od začiatku septembra. Poslankyňa SAS Vladimíra Marcinková upozornila, že Fico ponúka na Európskom výbore poslancom KDH rokovanie, citujeme, o zákaze adopcií detí homosexuálnymi pármi a o zákaze superpotratov. Erik Tomáš hovorí, že koalícia sa už dohodla na riešení veľkého počtu odchodov do predčasného dôchodku, nepovedal však, aké opatrenia pripravil. Chce ich najprv v krátkom čase predstaviť v parlamente. Minister Tomáš Taraba chce podklady na možné zlúčenie vodohospodárskej výstavby so slovenským vodohospodárskym podnikom. Materiál schválila vláda. Dokumenty majú štátni vodohospodári pripraviť do konca júna. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Filip Obradovič a na záver posledné slovo odo mňa. Dlhodobo som presvedčený, že nám, slovenským katolíkom, najviac škodia slovenskí katolíci. Keď napríklad pozorujem správanie Filipa Kufu, začínam mať obavy, že mali doma Bibliu s tlačovou chybou a v 5. verši 5. kapitoly Matúšovho evanjelia mali namiesto blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme, omylom vytlačené blahoslavení arogantní, lebo oni budú majiteľmi národných parkov. Do počutia zajtra.